To, že prišla jar, podľa prírody bolo jasné už niekoľko týždňov. Príroda sa prebudila, stromy zapúčali, kvietky vykvitli. A jar už máme oficiálne od štvrtka aj podľa kalendára. Ale aj bez neho naši predkovia vedeli, ako a kedy treba so zimou skoncovať. Starí Slovania mali taký zvyk, že keď hodia morenu do hrona, tak všetky choroby a zima i pôjdu preč. A tak sa deti zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa po tretí rok rozhodli obnoviť staré zvyky a upálením moreny vyhnať zimu zo Žarnovice. Tento rok vyše 200 detí zo základnej školy a ďalšie desiatky škôlkárov niesli morenu celým mestom až na námestie. Tam nasledoval krátky program, ktorý si k tejto príležitosti pripravili. Morena, kde ťa postavíme? Na obecné vráta, tam je veľa zlata. Rita nám dá zlatku, že má kamarátku. Chystali sme sa na ňu týždeň spáliť do potoka. Morena sa hádže, preto aby skončila zima. A keď sa hádže, aby skončila jar, tak sa začne zima. Aby rastli kvietky, aby skončila zima, aby sme sa mohli ísť kúpať. Ona, tá morena, úplne zomrie a tie opace ju spália. Áno, tá morena zomrie, keď ju deti úplne spália. Pani učiteľka s dvomi pomocníkmi najprv morenu vyzliekli, veď aj na rok svitá, podpálili a milá morena skončila v Kľakovskom potoku. Minimálne 250 prizerajúcich sa detí a náhodných okoloidúcich vyprevádzali horiacu morenu dole vodou. Táto akcia organizujeme už tretí rok, a to s tým, aby staré ľudové zvyky sme zachovávali, pretože naozaj ustupujú do pozadia. A je to škoda, že tie krásne zvyky, krásne tradície zabúdame. Aspoň my na našej škole sa im naozaj venujeme, aby sme u tých detí udržali toto pekné, čo naši predkovia robili. Vysvetľujeme, prečo to robili a čomu verili. Akcia sa teda po všetkých stránkach vydarila a dokonca po zlom minuloročnom počasí tento rok si objednali pravé, teplé, jarné slniečko. Povzbudení úspechom pani učiteľky prislúbili aj budúcoročnú popravu moreny.